to je... Ježiš, to myslíš? No a? To. O, dve hodiny na vstupe a tri hodiny na výstupe. A to, ale veď on by... Mohol by si mi to ešte raz ukázať. Ale veď to nemôže... Najlepšie je, keď... No, spredu dávajú, teraz ty ležíš, vidíš, aký je dlhý ten kabel. Uh-huh. No, dávajú také, že... Pokojne dýchajte. Sople didia. Alebo si sa... pospíte, keby ste chceli trošku. Novodobá mučiare. Áno. A potom ešte horšie je, keď boli ste aj také, že z dola? Áno. Že no, ak na to ideš, tak hlavne pozor. Dávaj pozor, aby ti najprv robili hore a potom dole, nie opačne. No, je to obojstranná záležitosť, tak. A už vám vyšetrovali prostatu niekedy? V rámci preventívnych vyšetrení. No, treba sa poponáhľať. Najvyšší čas, Deni. Prost mamu prostatu. Je to služba. Ja, obyde sa na tú medicínu. Dobre, dobre, dáme tomu. Je to medicína, by tam mohla byť v tomto prípade? Aspoň nie, nie. Ale aspoň máte pokoj. Máme pokoj. Toľko sme tomu venovali času. Sme zašli úplne až do análov.